Čo v vrabce ľudia, zdraví vás samo pri ďalšom dieli Minecraftu. Tak, vidíte ma z môjho pekného balkoníka, ktoré si postavili. A tu hneď ako to teraz peknem, tak, tu môžete vidieť už náš skladík. Sú také vecičky, také vecičky, také vecičky. Tak túto som si spravil skladku, tu keď pôjdem hore a len si niečo brať, hej. Tu na rýchlo kúpujem basenka dole. Počkaj, tak. Mám druhý východ, keďže chcem ísť dozadu. Tak, kde dozadu. A čo dneska, tak ja idem zase hore. Dneska po tretíkrát. Asi hej, po tretíkrát. Áno, po tretíkrát, no a ja si chcem zobrať dôležité veci. Toto. 3. Tak. 200 koňky máme. Tak už musím spraviť oficiálne prvý diamantový krompáč. Tak. Výborne, spravil som diamantový krompáč. Mám si túto označený, takže čo iné nám ostáva ako ísť ho skopať. Vidíte? Rýchla cesta. Otvorím dverí. Áno, je tam dírka, nastáva. Dierku zastávam. Potom. Ale tak kde túto by to malo byť. Kde je si diera? Diera? Tu si. Tak. Dokopíme toto. Výborne. A sme pri obsidiáne. Prosím, nebude tá láva. Nemusela by byť. Takže nakopíme si 14 obsidianov. To nám trošku zabere, čo? Kopať 14 obsidianov. Kop ďalší. Ja sa len pustím stopečky. Tak. A tie pekné obsidiany. Výborne 2. Pač kop. Kop to ježiš, nebudeme to tak dlho. Máme 30 level, akože mohol som to enchantiť ako ísť kopať, ale vlastne nemohol som to enchantiť. Dutá bobušová hlava, nemôžeš enchantiť, kým nemáš obsidian. Lebo potrebuješ na stôl obsidian, čarovný. Takže neviem, čo tu ty splietáš, bobuš. Nevadí, čo sa stáva. OK. No, kopneme to. Čo by som vám ďalej povedal, no. Už vydal som prvý tutoriál, takže nejak tak. Budem točiť aj druhý, ale chcel by som začať túto sériu, hlavne máme na to ešte veľa. Ďalší asi bude obsidian, už máme, takže budeme možno ísť do nedu sa čeknúť. Uvidíme, aké to tam bude. Či to nájdeme na nejakú pevnosť. Sám som zvedavý. Ešte 6 obsidianov. Kop. OK, určite by som chcel získať beacon, a ja som to vedel. A vás prosto nebublice. Čo robíš potom? Počkajte. Bez zvuky takto na 25, to by mi malo ešte vadiť. To som to mal na 30, akože celkom dosť to hučalo. Uvidím, čo teraz. Sa snažím teda obsidian akože brať, aby nepopadalo do tej lávy. Vidíte? Láva. Fuj. Tak, ešte 4. Pekne si skopeme. Obsidianik. Výborne, tu nebolo nič, tu bude na 100% asi, alebo možno tuto po krajoch není nič ešte. Uvidíme, už iba 3. Nice. Už iba 2. A potom si možno ľudia zrušiť tento waypoint. Lebo si ho tu necháme. Či nie? Je dáme niečo ešte treba obsidian? Okrem týchto dvoch vecí? Nie, tak ok, tak nič. Budem robiť branchmine a obsidian budem mať dole, lebo som vyzával blbé zvuky a tie ja nerád. Nerád blbé zvuky. Takže nepadaj. Ideme radšej z tohto. Výborne. OK, obsidian sa sem necháme. Hop. Ja si idem, rýchlo si pozriem, aké máme waypointy. Takže máme tu trhlinu, spavná zombíka, opustené doly, obsidian, trhlina 2 a dom. Všetky si necháme. Som si predstavil na balkónik, máme dom. Strecha je úplne hotová, kompleto. Nemá vlastne cez zadný vchod už. Mám zvyknutý chodiť spredný. Otvár dvere. Výborne, tak. OK, ideme si spraviť prvý
enchant, stôl. Jedna kniha. A tu bylo, tu som dal tieto. A 2 dia. Ostal nám 1 dia, no. Nevadí, to stačí, aspoň dačo. Aspoň dáky ešte ten jeden máme. Tak. Výborne, stôl máme. A hneď som aj rozmyslel, že to bude, ale rozmýšľam. Ideme medzi zácnosti. Chcel som to asi senka, či sem? Takto. Máme to takto. Či to bude úplne pri kraji, alebo nie. Máme tu skratku, takže... Ale toto ešte vidie. Dobre, tak nesmieme sa myliť. Takže, na kraj není treba. Aspoň to, čo... viem ja. A ešte treba dať niekde jednu knižku, tak dám sem. Dáva to 30 level? Nezničiteľnosť. Tak toto je úplne... Ježiš, toto je blbý enchant, hrozne, ježiš. Prepáčte. Toto je hrozne blbý enchant, Mamma Mia, Iserbergovič, tak toto je najhorší enchant, čo som mohol dostať. Na spôste krompáč, nezničiteľnosť, okej. No, komentos. A až keď mám asi tak budia, tak si rovno spravím lopatku. Napadlo ma. Mám som si spraviť také sticky. A máme také drevo, treba ešte nejaké máme. Tak použijem 15... 14. A spravím si sticky. 56, to budem mať na všetko. OK, čo v tomto dieli ešte spravíme? Ideme si pokosiť farmu. Pokosiť farmu. To nebola dobrá veta, čak, pokosiť farmu. Ja si ešte toto budem zbierať všetko, akože budem potrebovať, ale to ešte mám. Asi. Ja si idem spozberať všetko do bojací, tak chcem enchant time robiť úplne dokola. A ešte som si spravil mostík aj na tú stranu, lebo som dosť chodím po jungle drevo a bol som aj po liany, lebo branch mine idem robiť z lian. To je originál môj nápad. Není môj, ale to je šum a peč. Šum a peč, no to nedá zmysel, ale nevadí. Ako sa mi to kuše, ale to... Není teraz ešte až taký veľký problém. Není to až tak, ako by to... nemalo byť. OK. Škoda, že som si spravil skratku hore, ale tieto schody akože dostatočne postačia. Ja si ich toto rýchlo idem premeniť na papiere. Tak, papiere. Dobre, ostali mi 2 sugarcane, za to je žiadna sranda. Vidíte tretí. Vidíte 49 viničov, ja tomu vravím liana. Neviem, aký to má odborný názov. Netuším. Neskúmal som ho. Jedlo, zlaté jablka a. Naozaj tu nemáme žiadne kože už. Nie, to nie je kože. Uhlie. To by som to až všetky už spravil? To mi nedáva ako zmysel. OK. Mali by tam byť už 4 kravy? Alebo koľko? Asi 4, netuším. Kde je zadný vchod? No vlastne to mala furt sa v ňom orientovať, neviem, tak aký to má zmysel. Toto skáčem, nie skácam. To je jedna. Haďme to na planky, na iné nám to už asi treba není. Sprintuj. Máte? Tak dobre, mám tu toto, ale nevadí. Počudíte sa teraz aj? Budete správať ďalšie malé. Zase je noc, ako ináč môže byť niečo iné ako noc. OK. Ideme dať byt naspäť. Lebo toto asi senka hodím tiež. Senka dáme drevo. A počkáme. Pekný západ slnka. Prečo sa otáčam sem? Ideme si vychutnať západ slnka. Vychutnávame si západ slnka. Pekný čak.
Pekný. OK. Je pekný. Naozaj pekný západ slnka. Vychutnávací západ slnka, ale ja sa idem dole vyspať. Spadni. Tak, spí. Hej, čo je? Vidíš, že dosť neskoro večer spí. Tak, OK, a to je nevadí. OK, takže teraz by som... kde budem, bože, enchant, tu platím enchantom, tak kde si musíme robiť branch mine. A asi ma napadlo, že by mohol byť tuto. Typujem. Tak toto by som dal plne dole. Takto. A dal by som, že tuto, takto dve medzera a tuto. Hej, OK. Viete ako to myslím, že tu by bol jedna cestička, kde by som skákal a dopadol by som na lianu a to by bola druhá cestička, ktoré by som po tej liane vyšiel hore. Takže žiadna veľká extra veda. By som si začal robiť cestičku dole. Zase tu počujem beta z prostého. Čo tu je, taký spawner beto, alebo čo? V tomto dieli ešte začneme asi troška branch mine. Troška iba. Nebo tak na odladenie. Neviem, či tam poviem všetkými vecmi. Tak uvidíme, ktoré začneme. Tu je vyčkávať, či toho bude dosť. Lebo to zakopíme iba na dĺžku 49. To je priateľné. Ale môžete tak cez balkón vyskakovať ako ja, to je vôbec, to je pohodička úplne. No. Zapneme v trojku a ideme pozrieť layer. Asi to ako podľa na 15 layer, ale tu bude asi stačiť. Keď bude tma, tak sem dám torčku. Ne? No, senzitivita myšky. No tak než beha v pohode. Iron. Díky bro. To si nemusel. S radosťou, baby. Čo robíš? Díky krampáč vypovedal služby akurát pri Irone. Toto je hrozný krampáč, toto. Trhlína. Ježiš. OK, ja sa len tak kúknem. Ďalšie trhlina pre boha. Waypoint, trhlina 3. Trhlina 3. 3. Senka medzierku. 3. Tak, OK. Waypoint by to bolo, ideme ďalej, ideme nižšie. Zase toto. Ok, ja sem placnem torč. Pre istotu, neviem prečo, aj keď je to dosť vidno. Mám dosť viniču na toto všetko, akože videnie, akože viete ako to myslím. Takto keď sa mi toto bude rozrastať, to mi je celkom jedno. Dole mi treba iba jeden. Ideme hore. Dobre, to ešte vydám. Som 46, 47. Spravím ich tieto síčky radšej takto bližšie pri sebe. OK, tu môžeme ísť takto, budeme chodiť hore. Teraz musíme ísť tak dole. Dobre, necháme to tam radšej. Nebudeme to búrať. Keď sa to chce rozrastať, tak nech sa to rozrastá. Tak. Ideme ďalej. Mám 9 viničov, takže 2, 3. Počkať. Semka nám tlačku, takže tak. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Výborne, dokopali sme to presne. Úplne presne na náš požadovaný layer 500. No a ešte, že ma nestretlo lava. Čakajte. Ale netopiera som počuť nemusel.
Gdzie si, lawa? O, czekajcie, takto. Akože okej. A toto som vravala, že to je jedna, tak bude to tu, alebo tu. To je dosť dobré. Poď, Rob. No, poď. Výborne. Levely, no. Potom ako som dostal taký výborný enchant, ktorého sa vôbec teším. Tak už to mi je všetko 5. Poď. Ideme po Poliany a skončíme asi diel. Už má na mojich stopkách 18 minút, ale ja som to pustil trocha neskôr, takže u vás to bude mať asi